Jasné, věděli jsme, s kým máme dočinění znova, ale do každého zápasu jdeme s imperativem, aby jsme bodovali a jednoducho, keď dostaneme za minutu také dva, dá se povedat, lacné góly, to už si zase je to déjà vu, presne zo Spartou, že ťažko sa ten zápas otáča, ani myslím, že sme nemali nejakú šancu dneska, takže hovorím, Slavia nás neprehrávala, ale ukázala kvalitu, potrestala nás za naše chyby a úplne v pohode si to ten zápas ukočírovala, takže sklamaný, určite z každej prehry je trenér sklamaný, chce získavať body, ale Sparta Slavia jednoducho momentálne my nemáme nárok na nich a stále sa vrátim len k tej prehre s Pardubice, ktorá ma stále mrzí. Na úvod děkuji. Prosím odkazy. Sajdu na Frontarnes, dneska jste vsadil na 3 stopery. Už nám to říká, proč vám vysvětloval, co vás tomu vedlo? Vaše. Tak jednoznačně ty chyby, které robíme stále vzadu, to nás zabíjí. Jako jednoducho, to jsou úplně jednoduché balony, které by mali stopery vyřešit. A z toho pohľadu, že asi som vedel, alebo tušil, že budú hrať na troch, čiže placka na placku. A hovorím, na Slaviu to platilo dneska, oni mali vlastne, dali gól len po našich absolútnych kolapsoch, také chyby by sa nám nemali stávať. Prvý gól, Buďo sa háda s rozhodcom, prestrčila na šranca, nakopnutá lopta na nikoho a tam neviem, či to aj Memice dá vlastný gól, takže to je v péčku, taký gól dostať a hned na to rozohrávka a ďalšie. Dano Flajší úplne sám, môže dať hoci kde loptu odrazená, kde stojí Krčo a to sú strašné chyby. To sa nedá nejak na to ani natrénovať, ani reagovať. Hovorím, to je vec hlavy, koncentrácie a tak ďalej, hovoríme o tom, ale to sú obrovské chyby. Janusz Bitmar, Głos. Vypadá to, že v zápase s Teplicemi budete hrát zase v jiném trošku rozpoložení v obráně, to znamená místo 3 obránců třeba lineu, nějakou takovou tu italskou, nebo... Ještě raz? Se 4 obránci v zápase s Teplicemi, jestli si se chystáte. Ale to uvidíme, jako my jsme trénovali, robíme systémy aj v tom, čiže tam... máme to zohrané, ano, aj keď na tých fullbackov by tam mala byť dneska ťažko vyčítať niečo Ražnatovičovi alebo Mimičovi, možno Mimičovi to zavretie tej strany aj pred tým tretím gólom, ale tam nemáme alternatívy ako naozaj do kvality, takže je to opcia, uvidíme, jak sa to vyrobí, takže teraz vám nepovíme, či pôjdeme v 4 v line alebo v 3, takže to je, ja hovorím, že systém nie je rozhodujúci, systém je rozhodujúci aj kvalita hráčov. Další dotaz, poprosím. Dobrý den, to je Rašpiny a Zajíku Sport. Vzhledem k tomu, že máte hodně lidí v Barce, tak končí přestupní termín ve čtvrtek, tak budete se snažit ještě někoho získat do kádru. Ja keby som vám rozprával históriu, ako naozaj platí, ja dávam klobúk dole, ja som toľko hráčov prelustroval, len teda my máme určite nejaké limity a dostať sem hráča je obrovský problém, vám hovorím, to je vážny problém, ako dostať za tie podmienky, ktoré máme my a plus keď pozeráme na tú kvalitu, takže tí niektorí hráči to je... A, poviem, hrať zo Slovenska, dobre platený v Dunajskej strede. Bude radšej sedieť na lavičke, bude si brať 15 000 eur plat, ale nepôjde hrať tu do svojho regiónu, aby pomohol svojmu regiónu. Čiže tí hráči sú dneska nastavení, sú rozmaznaní, ja poviem to rovno, sú v pohodlí a dneska sú pre nich peniaze dôležitejšie, jak výkon alebo hrať futbal. Sama asi platí o balkánské cestě, tam už asi taky ta kvalita není taková, nebo už není z čeho brát asi, že moc. Ti hráči se rozebrání taky. Tak dneska je to naozaj o těch manažeroch. Spousta hráčů prechádza, ano, je to obchod s fotbalistami a
Ja hovorím, ja nechcem, aby sme urobili nejaké chyby, čo sa týka transferovej politiky, ale my určite potrebujeme posilniť, takže máme na to 4 dny a niečo máme rozrobené a verím, že sa nám to podarí aspoň niečom, takže nech je to otázka najbližších 4 dní. Musím byť optimista a verím, že sa nám niečo podarí. Já se ještě vrátím na ten začátek. Jirka Flašma na stoperu, tak jak udělal tam jednu teda velkou chybu, ale jak jinak se vám teda jako tam líbil, protože to není jeho post, že jo? On to hrával ještě vole kedy dávno, myslím, nevím, či u Lindra Trpišovského ještě, možná i předtím v štvorke hrál stopera, ale z té pozice, že lavák, já si myslím, že to nezvládl zle, ano, až na ten odkop, ale tam ťažko povedať, musím to pozrieť, či to bolo, chcel to dať z jednej, nejaký nákop odražená, ale tam zle postavenie krča. Nemalo by sa stať, že z jednoduchého nákopu ide. Som to spomínal, že ide chytil sa na branu a dá z toho góla, takže to sú také obrovské chyby. To možno keby tam ste boli aj vy, tak ten gól nepadne, ako jednoducho tam sa stačí postaviť do tej cesty. To říkám fúr, že by ste tam mali byť. Jasné, to tak ja hovorím, keď som tam, tak že to už pracuje hlava tým hráčom, už vedia o tom, hovorím. Máš, dobre. Máš tisíce. Dá se teďka hodit to ze stolu, ty 3 dny ale Sparta Slavie a začít znova? Ja hovorím, začíná sezóna, jako je to v prdeli, pretože skôr 0-9 mrzí, ale zase tie Pardubice, tam sme to, ja hovorím, ten herný výkon dneska nebol zlý, ako hovorím, tam to bolo tam fajn, síce len po 16, ale boli tam aj dobré veci, nemali sme nejakú čistú šancu, ale už hovorím, že na tých hráčov možno ide taká deka, musia si veriť, musíme to prekusnúť a musíme to zlomiť v najbližšom zápase. Hrá sa tam o 27 bodov, takže nebudem tu plakať, lamentovať, hrá sa o veľa bodov a treba sa zvednúť, odraziť sa od volačoho a ísť, takže trénujú dobre chalani, áno, pracujú, dobrá zimná príprava, teraz veľké facky, ale to bol týden naozaj špatný, ale život je ďalej, to znamená, musíme ísť ďalej. Musíme, alebo respektíve budeme sa vydať do záchranu do konca. To sľubujem za hráčov. Zajtra je nový deň, takže hovorím, ideme, musíme ísť ďalej. Případě, že byste nezískali postery, tak vy sám třeba nemáte úplně záruku, že ten tým je tak kvalitní na to, aby tu ligu zachránil? To by som si nedovolil povedať vždy. Ja som prešiel dosť klubmi, aj som skúsený dosť na to. Títo naši hráči sú naši hráči. My sme si ich vybrali a musíme s nimi robiť, či sa nám podarí transfer alebo nepodarí. Ale vieme, kde nás tlačí topánka. Títo súperi silní nás odhalili. Áno, v tom potrestali nás, každú chybu nás potrestali. A ťažká otázka, ťažká odpoveď. Ale keď sa nám niečo nepodarí, tak niečo budem musieť vymysleť, určite. Ano, se vám líbil Vinicius. Ale áno, ten chlapec má potenciál, je to mladý chlapec. Myslím, že aj s Lakim sú rovnaký ročník, 19 rokov, zbierajú skúsenosti a hovorím, nesklamali, to znamená ani Lakiezek, toho som stredal vlastne len kvôli tomu, že má 3 žlté, lebo má posledné zápasy fajn, je síce mu chýba nejaká gramatika, technika, ale má postavu, má dynamiku, má srdce, takže na tom treba stávať a Viny to isté, je nešetrý na kroku. Škoda, že to tam sa neodrazilo nám pri tom pressingu na toho Mandousa, že dneska nám ani nepadajú také veci, čo niekomu padajú, takže sme v takej fáze, že chalani musia dvihnúť hlavy a ísť veriť tomu a ísť ďalej. No. Ďakujem.